No. Dobrý večer, aj ešte je deň. Kúpte si pekinské zámořské suché a nalejte to do šofokolí Classic. Takže, keď pekinské zámořské suché zmiešate so šofokolou Classic, vyjde vám úplne nádherné víno, úplne jedinečných chuťových vlastností, ktoré vyplní vaše chuťové poháriky. Dovidenia. Napísať. Jedinečný. Jedinečná kvalita šofoková Classic. To je výborné. Ľudia, skúste to aj vy a zabudnete na robotu a budete len sa